Ducaty v Bimetale boli vyrazené v počte 5000 kusov v mincovni Kremnica, štátnom podniku, a do obehu bude dané v podstate celá čiastka 5000 Ducatov s tým, že počítame, že 500 proof-like Ducatov pôjde pre zberateľov a ten zvyšok by mal byť v obehu medzi podnikateľmi a občanmi na rozbeh lokálnej ekonomiky. No predpokladáme, že 5 Ducat bude ešte úspešnejší ako 1 Ducat, ktorý bol mimoriadne úspešný. Myslíme si, že je aj väčší počet partnerov, ktorí 5 Ducat akceptujú. Výrazne sa to zvýšilo. Vizualizácie vzhľadom na autora mince, teda platidla, veľmi dobrá. Pán Ronaj Branislav to robil, takže myslíme si, že je to, predpokladáme, mimo veľký úspech. V roku 2016 bude 2 a 50-ka. 50-ka bude v striebre, autorom bude pani Poldalfová, reverzu, tam už je niečo dohodnuté, bude to veľmi zaujímavé. 2 bude robiť pán Lugár a potom v 2017 je 10-ka, 20-ka a v 2018 je 100-ka v zlate, to znamená, máme už predbežné nástrely, že čo by malo byť na tých Ducatoch, na reverzoch, ale je to tajomstvo občianskeho združenia Košický Ducat na výmenu tovarov a služieb. Podpisuje sa taký zmluvný vzťah medzi občianskym združením a samotným akceptantom Ducatom. Mení sa to podľa kľúča 1:1, znamená, mnohí z tých podnikateľov predbežne, čo sme sa bavili, dajú na niektoré produkty aj zľavy.